úplne vyschladnuté, že? Som celý deň ani nežil, ale? Poď aj, aké sú reakcie okolo idúcich? Pozrite, má poranenú nohu. Nemá, to má z oka. To ide z oka. Tak uvidíme, keď sa postaví, keď ho chytíme a to zaviažeme. Alebo zavoláme slobodu potom. No určite. Oni ju zabijú, zožerú. Dobrý. Chcela nám psi roztrhať, tak ju neseme radšej dole. Nebezpečná trocha. Jak si myslel? Ja to ju pustím von. Sunka. Budeme ťa volať Luisa. Keď budeš dobrá, tak budeme volať Lulinka. Kokos. Nohy má, aby som to vláčil, ne? Dobre, nestačí tu. Jen tam. Komu inému to robíme? Na 3, hej, raz, 2, 3. Prečo to utekáš?